Milé dámy, milí páni, vážení hostia, aby som vás čo najsrdečnejšie a z celého srdca privítala v kultúrnom dome spolnohospodárskeho družstva Jaslovské Bohunice. Dovolte mi, aby som privítala starostku obce Boženu Krajčovičovú. A tvorcov dnešného programu Jozefa Golombu a Moniku Stanislavovú, ktorý sa vám ukáže neskôr. Dnešný deň patrí iba vám a verím, že sa vám v našej spoločnosti bude páčiť a vychutnáte si dnešný program naplno. Dovolte mi, aby som poprosila starostku obce o slávnostný príhovor. Milí naši seniori, vážení hostia, z tohto miesta by som sa vám chcela prihovoriť pri príležitosti mesiaca úcty k starším a zároveň pekným slovom posilniť na vašej životnej ceste. Nie je ťažké slovami človeka rozplakať. Oveľa ťažšie je vyrieknúť slova, ktoré ho podporia, posilnia a povzbudia. Mesiac október patrí spolu s májom k najkrajším mesiacom roka. Pri prechádzkach sa v našich očiach odrážajú najkrajšie farby prírody, vnímame ich každým zmyslom. To príroda očakáva príchod zimy. Mnohí sa zamyslíme a ticho si povieme, aká krásna je jeseň. Podobne, ako je to s ročným obdobím, je to aj s ľudským životom. Práve spomienky sú pestré, ako listy v prírode. V spomienkach sa nájdú najkrajšie prežité roky, ale aj vážne až smutné obdobia. Ale život ide ďalej. Každodenný život je popredkávaný ako vzácny koberec rôznymi nitkami, nitkami obyčajnými. To sú tie všedné a niekedy nekonečne dlhé dni, daždivé počasie, krátka choroba či bolesť, ale sú aj popredkávané zlatými nitkami pohody a radosti. Staroba čaká na každého z nás. Prichádza tak pomaly, že si ju niektorí uvedomia v poslednej chvíli a nestihnú si ju vychutnať, pretože si uvedomili, že zatiaľ, čo zbierali kamene, stratili diamant. Človek je krásny nielen vtedy, keď má pružný krok. Človek je krásny podľa múdrosti, čo zračí sa mu v oku, podľa vrások a bielých vlasov, podľa slov, keď ponára sa v hovore s deťmi do rokov, keď bol mladý. Človek je krásny vtedy, keď ho ľudia majú radi. Milí naši, prajem vám pevné zdravie, veselú mysel, veľa úsmevu, elánu a radosti do života. Nech je pre vás jeseň života plná farie, z ktorých každá bude znamenať jedno krásne, prežité obdobie vášho života. Ďakujem.